Fethullah Gülen, turecký moslimský učenec a vodca, zomrel 20. októbra 2024 v Spojených štátoch. Jeho učenie, vychádzajúce z interpretácie islamskej tradície, vždy obhajovalo univerzálne hodnoty ako súcit, rovnosť a spravodlivosť a zároveň podporovalo dialog medzi rôznymi náboženskými, etnickými a kultúrnymi skupinami. Gülenova vízia inšpirovala celosvetové hnutie Hizmet, ktorého zásluhou sa založili školy, občianske organizácie a charitatívne inštitúcie vo viac ako 160 krajinách. Hnutie podporuje vedu, gramotnosť a verejnoprospešné služby. Gülen bol hlasným kritikom radikalizmu, násilia a terorizmu vykonávaných v mene náboženstva a zasadzoval sa za mier a vzájomné porozumenie vo svete. Gülen sa narodil v tureckom meste Erzurum a jeho vzdelanie v oblasti islamského, západného a filozofického myslenia formovalo jeho osobitý prístup k sociálnym a morálnym otázkam. Jeho aktivity, spočiatku zamerané na Turecko, sa postupne rozšírili do mnohých krajín sveta. Venovali pozornosť sociálnej a ekonomickej nerovnosti a podpore medzietnickej a medzináboženskej spolupráce. Napriek tomu, že čelil politickému prenasledovaniu zo strany tureckej vlády, až do svojej smrti mal významný morálny a intelektuálny vplyv. Gülenov odkaz, ktorý sa zasadzuje za demokraciu, mier a ľudskú dôstojnosť, pretrváva prostredníctvom nespočetných vzdelávacích a humanitárnych iniciatív vedených hnutím Hizmet. Jeho vízia mierového spolužitia a služby pre dobro ľudstva bude naďalej inšpirovať aj budúce generácie.